Že na tebe čeká a píše ti... Bože, ja som si spomenula, že som tam dala poháre a čo neviem, či som to vypla, alebo nie. Ďalší nie je zhorený. Už nie jeden zhorel tento rok. Áno. No pokiaľ len Ernest, tak je to super. No. Hasiči zatiaľ nehúkajú. A mám dobrú poistku. No. Mám vyše 300 000. Na 70 000 mám bytové zariadenie. Robila tú poistku, ona mi hovorí, že Ježiš, keby každý takto vedel, čo chce. Hovorím jej, ja som poučená. My už tiež. Ja už podľa nich, ako keby sa to aj mne stalo, aby som bola krytá. Tie vtáky nemusia sedieť na tom vajíčku? Oni sedia, ale to není vonku, takže tam nemají tak chladno, že by sa ochladilo. Im to asi stačí tak, jak tam behajú, lebo to tak. Ale som videl, tá samička tam aj perie nosí, ja som ešte aj nevidel vajcov. Tam tak z boku sa dá pozrieť do toho, tam hneď trčí. Také malinké. Vidíme, či z toho bude volačo. A ja sa už myslím, že tá žltá bude mít, lebo tá sa mojkala furt predtým. A nakoniec len tá. No. Tichá voda brehy mije. No. Ja si myslím, že to sú traja samci, lebo to nepoznám, či to je samička, alebo to však je. áno. A oni furt len na tú žltú, tak říkám, to bude samička určite. No a na jednom pozerám na tú najväčšiu vlastne, tiež samička. Možno sa to vyliahne.
plamene nešľahajú. Bože môj. Kubo, vystupuj. Ďakujem. Áno, sa to vypla. Čau. No neviem, idem to pozrieť. Majte sa. Dobrý. Poď, Kubo. Vypla. Fuj. Dobre. Nemôžem nejaký a dám ti odej. Hm.